Vítajte na web stránke. Volám sa Milan Varšo a pomáham ľuďom pri sprostredkovaní úverov, komplexného poistenia a sporenia peňazí. Na úvod sa vás chcem opýtať. Keď ste navštívili banku, kde máte účet, alebo do ktorej ste prvýkrát vstúpili, vám povedali: tento úver nie je vhodný pre vás a choďte do inej banky, kde majú lepšie podmienky. Určite sa vám to nestalo. A to z jednoduchého dôvodu. Každá banka alebo poisťovňa vám ponúkne len svoje vlastné produkty, ktoré sú výhodné, prioritné pre ich obchod a ich provízie a nemusia byť výhodné pre vás. A ako vám môžem pomôcť ja? Ja nie som závislý na žiadnej banke alebo poisťovni. Ako odborník v oblasti financií so získanými certifikátmi vám vyberiem najvýhodnejší úver zo všetkých bank, ktoré sú na trhu. Vy prídete do vybratej banky len na podpis úverovej zmluvy. V prípade poistenia vyberieme spolu poistenia rizika alebo majetku, ktoré nevyhnutne potrebujete v rámci rodiny, a poistnú zmluvu predložím na podpis bez toho, aby ste navštívili niektorú poisťovňu. Ušetríte peniaze, najmä na poistení vašich detí a vašom životnom poistení. A aké budete mať z toho výhody? Poprvé, ušetríte čas behaním za ponukami po bankách a poisťovniach. A keby ste ponuky aj získali, veľmi ťažko by ste si vybrali tú najvýhodnejšiu. A to hlavne preto, že nemáte odborné informácie. Po druhé, ušetrím vám peniaze tým, že budete mať najvýhodnejší úver alebo poistenie, ktoré bude zodpovedať vašim potrebám a vašim možnostiam. To znamená, aby splátka úveru bola v takej výške, akú ste schopní splácať. Takto ušetrené peniaze za 20 až 30 rokov splácania úveru alebo poistenia môžu dosiahnuť niekedy aj 10 000 eur. A navyše, moje služby sú pre vás zadarmo. Takže na záver, ak potrebujete kúpiť dom, byt, máte drahý úver alebo medziúver, alebo potrebujete poistenie alebo sporenie peňazí, kontaktujte ma hneď teraz cez web stránku alebo ma volajte. Dovidenia a želám pekný deň.